Zdravím vás, moje meno je Ares a vítajte pri prvom videu, prvom let's play na hru Minecraft. A dneska si zahráme takú minihričku na Build Battle, na Survival Games. Build Battle je superová hra a baví ma sa smiať na tom, čo postavím. Veľmi. To už? Záhrada? Fú. Tak, vidíte, bez menšieho otáľania už sa začína hra. Tak počkaj, ja si to nevyznám, kde to je, takto. Shit, ja som to dole nehral to je piesok, dobre. Takto. Tak, dobre. No to nemôže ničiť, tak to je dobre na hovno. To som trošku neporiešil. Nevadí, tak to spravíme takto, plochu. To je taká väčšia záhradka. Dobre, 5 minút, to by sme mali stíhať úplne v pohode. Spravím takúto záhradku proste. Takto. Dobre, môže byť. Dobre. Tak, čo tu spravím ešte? Dám tu kvetinočky nejaké, tak. Tuto ešte napríklad, tuto môže byť, táto môže byť. A samozrejme musí byť plot. Dám spruce. A kde sú dvierka? Kde sú dvierka vlastne? Tu sú. Plot musí byť. 4 minúty, dobre, tady som mal stíhať ešte. Tuto pri krávach by mohla byť vyšší porast, tuto. Tak, vyšší porast. Vyšší porast. To bude taká divná záhradka, ja fakt neviem, ako mám postaviť záhradku. Proste kvetiny, ja neviem ako. Takto. Môže tu byť strom napríklad, ja neviem, ty kokos s listami. Ja fakt neviem, čo tu mám postaviť. Proste dávam randomné veci. Takto. Aha, tak to som trošku neporiešil. To som fakt nemusel späť, čo som spravil preboha. No, strom, áno, strom, to má byť strom, takže nepíši do komentárov, že čo si to preboha spravil, to není strom, to je proste strom. Strom podľa mňa. No, to je hrozné. Strom ale Ares. A teraz dám listie. Takto. Môže byť, čo? Strom ako strom, nemáš to jedno. Fú. Tak, strom by mohol byť. A teraz ešte čo tam môžem dať? Dobre. No, nie je to až také hrozné. Až také hrozné hovorím, nie, že to nie je úplne najlepšie, ale tak. Ježiš, typa hrozne. Ticho. Uvidíme, že čo za to dostanem. Nečakám žiadne najlepšie výsledky, ale tak. Možno niekto sa zľutuje nad tým, čo som postavil pre Boha. Takto lehátko jedno. A do cesty musí byť. Zapamätajte si, lehátka musí byť do cesty položené. Inak by to nebolo dobré lehátko. Tak, kde sú dvierka? A tu, ja sa na nich pozerám. Však. Dobre.
Tu by mal byť stoliček, tam by mal byť ďalší minútu ešte, no to stíham. Doriti, kde je to ten podstavec pod tie kvetinky? A tu je. A tam dám tulipánik. Tak, moja záhradka. Moja nádherná záhradka. Tu, to ešte čo? To môže byť takto. Čo som spravil? Môže byť, mne to takto stačí. Záhradka, ako každá iná. Počkáme na ohodnotenie, uvidíme, čo nám to povedia. Nie je to až také špatné, si myslím. Dobre. Ideme sa pozrieť na ostatných. Ak toto má byť záhradka, tak ja neviem, ako čo... Super, to je jasné, to je záhradka, akurát tak porost na tomto môže byť možno, ale tak ja neviem, ako, čo si ho myslí o záhradke. No, čakám. Samé epiky, aby bolo jasné. Samé epiky čakám, chápeš to? Samé epiky, hej. Žiadne good. Epiky. Ten dáva super... No nie. Zachoďte do riči všetci. No. Toto tiež nie je zlen, tak to dám OK. Nie je to špatné. Až na to, že toto mohlo byť nejaké osvietenie ešte. Aha. Tak to je záhradka jak vyšitá. Záhradka jak vyšitá, vám poviem normálne. Aj toto je tu dobré. No, oni vedia, no. Toto je celkom pekné, tomu dám good. To sa mi celkom páči dosť. Tá fontánka v strede. Môže byť. Tento si zaslúži kút. Čo je toto? Aha. Tak tento stíhal, no. Aha, on tu není. Tak to potom nič. Tomu dáme pik. Nie. Ukáž ďalšie. Takže tá záhradka je dom. Cobblestoneový dom. Wow. Krása. Vidieť, že sa na tom nadrel, normálne tie sklá muselo byť ťažké nájsť. Čo je zase toto? Super, všetci tu proste dva stavajú domy. To je super. Originálne. Tu ide o záhradku, nie o domy, preboha, čo tu robia oni s tým? Nádhera. Krása, pekne si to postavili, pekný domček si postavil. Takú kadibudu. Krásnu kadibudku si postavil. Ukáž toto. No! Tak toto je celkom už oproti tomu ostatnému dobré, ako keby. Tomu dám good. Ten si to celkom zaslúži. Ako to musíte uznať. Tretí! Dobré meno má tento typek. No dobre, tak som skončil tretí, no dobre, no tak nevadí. Tak si ideme dať ďalšiu hru. Čo sa zaplňa? Čo je plné? Vypadnite, pozor. Ja mám prednosť, natáčam. Však sa nikto nepripája. Tak, idem do dvojky. Čo robím? Tak si počkáme na troch hráčov ešte. No. Teraz tak nad tým rozmýšľam a mohol by som to hrať aj s kamarátmi, teda ak by to nevadilo, ale tak ešte asi nie, to až možno za týždeň. Uvidím, ako to povedia, ak sa mi bude chcieť natáčať znova, no teda stále ešte. Uvidíme všetko, čo sa bude diať. A zatiaľ by som natáčal sám, však na čo budem ešte niečo zrobiť. A ešte by som chcel natáčať možno aj GTAčko, 5.
To by bolo celkom dobré. Počkať, skúsim tam vyskočiť, jak parkourist. Aha. Oh shit. Počkať, skúsim tam vyparkurovať. Čakaj, to sa rozohrievam. Doriti, rýchlo. Rozohrievam sa, počkaj, ja idem z druhej strany, toto je na hovno. Tak nie, z tejto musím ísť iba. Moje parkour skilly, a.k.a. parkour master, sú potvrdené, confirmed. Už som tu. Dobre, tak ja už tu zostanem. Počkáme na hru. Celkom po piči skin. Tak, počkáme na hru, ešte 19 sekúnd. Dúfam, že tam nebude zase nejaká kravina na stávanie. Ako tam väčšinou býva. No serem, na to idem na druhú stranu. Tak, aha. Mobil. Mobil, dobre, no, takže mobil, dobre, takže. Ešte mi povedz, čo to mám postaviť, Doriti, ja fakt neviem. Tak, takto, to bude taký trojvrstvý, ako. Čakaj, takto. Ježiš, to vypadá hrozne. No, nevadí. Takto. Mobil, no, tak toto by malo byť aj už dosť vysoké. Tak. To vypadá hrozne. Čo je toto za mobil pre Boha? Počkaj, toto zničím, tieto bloky. Takto. What the fuck? To vypadá jak bedňa nejaká stykakaz, ja fakt nie. Dá, takto sa robí mobil, ty kokos. Takto sa robí mobil. Vypadá hrozne, to vypadá úplne hnusne. Tak počkať. Pozrieme sa na ostatných a tam to nie je najhoršie to moje. Ešte takto. To vypadá hrozne. To dá jak semafor na ruby, alebo ja neviem. To dá semafor normálne. Ty kokos. To keď niekto uvidí, tak sa asi pochcí od smiechu. Áno. Toto vypadá super. Ešte nejakú značku by som tu mohol spraviť, že takto a takto. No, značka, jak má byť. Tak. No, môže byť. Nie, to nemôže. Takto. Hovorím, žiadnu kravinu a hneď, bum, kravina. Jak mraky. Nie, toto nemôže byť tak. Tam dám takto. To je akože pripojka do sluchadiek, aby ste vedeli, viete ako to musí byť. Počkať. Sem pôjdu tlačítka. Nie, kamenné tlačítka. Na odblokovanie a na... Počkať. Toto je na odblokovanie. Či toto sú na zvýšenie hlasu? Toto je na odblokovanie. Nie, toto bude z druhej strany. Tak. Odblokovanie. A repráčiky budú... Repráky budú... Ty vole, fakt neviem. Z čoho budú repráky? Mreže budú repráky. Dobre, ale kam ich dám? Tak väznica. Nie, repráky budú zozadu. Takto, jeden repráčik tuto v tomto. Nie. Reprák, takto. Toto, ak dostane jeden good, tak budem rád. Tu je hlasitosť.
A tuto je odomknutie. Tuto je na prijímatie hovoru a zamietnutie hovoru. A obrazovka bude väčšia, však nejaká 5 palcovka, však jasné. Musí byť 5 palcovka. No. Tak. Nie. Tak. No. Minecraft mobil môže byť, viete ako, toto je značka. Tu je repráčik. Tu je ten kovový rám, viete ako to býva teraz. Tu je obrazovka. No proste to už vidíte. Čo by som tu ešte mohol také dať? Môže byť takto. Neviem, na čo to teraz robím. Nudím sa. No, môže byť čo? Čo, nevadí. To je celkom v pohode. Tu iba, no, preč. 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 Levitujú koberce. Takto. Takto. No, to nevypadá špatne. Pohodičke. Tak. Môže byť, môže byť, môže byť, môže byť. Tu je ešte koberec. Vypadá to dosť zaujímavo, fakt. Tu odomknem, idem hrať, ja neviem, Subway Surfer. Ja neviem, do prdele. Ja to jebem. Proste viete, čo myslím. Aha. A to je akože čo? To čo je? Napíšte do komentárov, čo to má byť, pretože ja som to fakt nepochopil. A nestihol som toto. What the fuck? To čo je za mobilný? Nechápem vôbec, ako to čo má byť. Dobre, tak to budem OK. A to čo je toto? Aha. Úplne zmysel to dáva, fakt. A môj iPhone, a.k.a. Samsung, a.k.a. Sony, a Zoppo a Nokia a všetko. No, presne tak. Nokia 3010. To je čo toto? What the fuck? What the fuck, to čo je? Aha, to je iba celkom dobré. Môže byť. Trošku. To čo je toto za hovado? Ježiš, to čo je? Fú, to je tablet, ktorý ti normálne celý. No, za to... No, to má byť mobil, nie tablet, takže tomu dám púp za to. To je dobre veľké ináč. Toto je čo? Aha, repráčik. Nie, to je normálny phone. No, taký, to je dosť dobré, tomu dám. Toto vypadá celkom tiež zaujímavé, vypadá to jak kalkulačka. A môže byť čosťak. Čo je toto? Aha. What the fuck? To čo je? Počkaj, to čo je tu napísané? Nokia 33, ja som mal lepšiu Nokia 3010. Ja mám lepšiu, nestihol som, dobré. Moja 3010 je lepšia ako jeho. To čo je? To je zas, ja neviem, OK, jo, nechápem. No, chápem, ale tak... Ja, celkom dobre to vypadá. To je zas čo to? Aha, Minecraft. No, tomu dám. Piatý. Toto, no tak, nej, no tak, tento to zabil celkom. Celkom dobre to vypadalo, to som musí uznať, že to nebolo také hrozné. Tá moja 3010 to tiež, ako som zabil úplne.
No, to bude asi všetko na dneska, na teraz, z tohto partu a vidíme sa pri ďalšom, možno to bude zas, asi to už konečne bude ten Ryzen, možno to bude Minecraft, možno to bude Star Wars, ja fakt neviem. Ešte sa rozhodnem teda a uvidím teda. Čaute.